Ahojte, tento chlapík, ktorý stojí na ulici v New Yorku a predáva párky v rožku, alebo ak chcete hotdogy, pravdepodobne zarába viac ako ty. Ak si niekedy bol v New Yorku, tak si si určite všimol, že tieto mobilné stánky sú všade. Tieto stánky zarábajú veľké peniaze a tak je o ne veľký záujem. Je tomu tak aj napriek tomu, že New Yorkská samospráva prísne reguluje ich množstvo v uliciach. Robí to pomocou licencií. Celkovo New York vydáva až 3100 licencií. Niektorí ľudia sú na čakacej listine až 20 rokov. V mestských parkoch sa však licencie nepridelujú na základe poradovníka, ale každých 5 rokov idú do aukcie. No a ako vieme zo základov ekonomie, keď je ponuka nízka, dopyt veľký, ceny sú vysoké. Naozaj vysoké. Musíte sa rozhodnúť, či si kúpite licenciu na pojazdný vozík s hotdogmi alebo napríklad nové Lamborghini. Najlacnejšia licencia sa nachádza tu, Inwood Hill Park. Súčasného vlastníka stála $700 na rok. Nie je to rušné miesto a podľa slov majiteľa mu tento stánok zarobí $3000 až $5000 ročne. Ďalšie lacné licencie sú napríklad Pelham Bay Park v Bronxe za $1100 na rok a $3200 na rok zaplatíte za stánok v Maria Hernandez Park v Brooklyne. Sú lacné, nakoľko na nich ich majiteľia nezbohatnú. Všetky najdrahšie licencie sa, ako už asi tušíte, nachádzajú v Central Parku. Licencia na stánok v Metropolitnom múzeu umenia stojí $125,170 na rok. Tento stánok pri 72. ulici stál jeho majiteľa $233,000 na rok. Ďalšiu peknú sumičku by si vyslali za licenciu za stánok pred reštauráciou Tavern on the Green. A to krásnych $266,850 na rok. Avšak to stále nie je cena za najdrahší stánok s hotdogmi v New Yorku. Prvenstvo patrí tomuto stánku, nachádzajúcemu sa hneď pred zoologickou záhradou v Central Parku. Držiteľ licencie za tento stánok platí ročne $289,500. To je len v súčasnosti najdrahší stánok. V minulosti bol najdrahším stánkom ten pred Metropolitným múzeum umenia a jeho najvyššia cena dosiahla neuveriteľných $415,000. Zdajú sa ti tieto licencie akési pridrahé? Tak si poďme oprášiť počty. Povedzme, že priemerný zákazník si kúpi hotdog za $2 a k tomu nejaký nápoj tiež za $2. V stánkoch sa predávajú aj iné veci, ako napríklad zmrzlina, ale pre naše výpočty to ignorujme. Priemerný zákazník teda minie $4, náklady na hotdog a fľašu vody nie sú veľké. Veľkoobchodná cena rožku a parku môže byť povedzme 75 centov a aby sa nám to ľahšie počítalo, tak fľaša vody bude stať 25 centov. To nám robí náklady na jedného zákazníka $1. 4 minus 1 je 3. Ak je stánok otvorený od 8 ráno do 10 večer, teda 14 hodín denne, ak majú zákazníka každé 2 minúty, tak takýto stánok vytvorí príjem $90 za hodinu, $1260 za deň a takmer $460,000 za rok. Takže po odrátaní nákladov to robí zisk $160,000 za rok. Áno, áno, sú tu ešte aj dane a ďalšie náklady. Ale hovorí sa, že priemerný príjem vlastníka stánku s hotdogmi v New Yorku je okolo $100,000 ročne v čistom. A to už sa oplatí. Ďakujeme za pozretie tohto videa. Budeme radi, ak si pozrite aj naše ďalšie epizódy.